Nová generácia chalupárov vie. Tak spontánne vznikla tá myšlienka, že pojme do niečoho nového a niečo nové budovať a tak to vlastne začali chalupárčiť. Že čaro chalupy. Hlavná myšlienka bolo vlastne to spojenie s tou prírodou, tie veľké okna. Nesúvisí s jej vekom. A druhou vecou bolo vlastne do toho moderného vniesť to tradičné. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.